Predstavujem vám tento štvorizbový rodinný dom na Diamantovej ulici v Košiciach. Pozemok má 6,2 ára, je tu krytá terasa, výstežok pre dve autá a garáž. Obývačka s krblom a výstupom na terasu tvoria srdce domu. Priestranná kuchyňa s komorou, interiérové dvere, zárubne, krásne schodisko, to všetko z masívu. Na poschodí sú dve izby, dve kúpeľne a veľká spálňa s klimatizáciou a loďou. Lukratívna pokojná lokalita v blízkosti Borovicového hája a pár minút od centra mesta. Predstavte si letné večery na tejto krytej terase, pohár vína v ruke a pohár na záhradu, kde sa hrajú deti. Toto miesto si okamžite zamilujete. Urobte prvý krok svojmu novému bývaniu a dohodnite si o priadku. Váš nový domov čaká.